Som našiel najstarší otvárač, čo máme. Wow, pekný. Ale naozaj starý, to vidno. To je taký aj ozdobený, áno. To vyzerá ako statier z niekade. Tam je ten poniklec, znak Vysokých Tatier, tak to môže byť taký nejaký spomienkový predmet. Veľmi Pekne. pekné. Ešte niečo máš? Som našiel aj takéto staré hračky. Bábiky v kroji. A to ešte ja asi mám doma. Takýto starý vás. Vázu, áno. Z roku 1980. Krásne. Tak to je riadne staré. Tie sú pekné. Hodinky. To by Matej videl. Tie sú asi také vzácne, by som povedala. A ešte kríž. Učiteľka, niečo ma napadlo, môžem ísť preto? Môžeš, ešte choď. To je všetko. Super, Martin. Veľmi dobre splnená úloha, Martin. Super. 10 bodov z 10. Alebo 11 z 10. Ale splnil si to na 120%. Áno. Dobre, kto ďalší by nám chcel ukázať? Izabela ma sa hlási, ale ešte niečo išla vyzdvihnúť. Markus, môžeš. Tak nám ukáž, čo si ty našiel. Mám takúto vázu. Pekná. Ozdoby ma. Vráti si do tvojej babky. Tieto perličky. Jasné. Tento prstenec. Trošičku vyššie, ešte trošičku vyššie. Aha, vidíme. Krásny. Túto krabicu. Fíha, a čo je v tejto krabičke? To je na také pekné vecičky, tak? Na také vzácnosti. Alebo na vizitky možno. No. A takúto mincu. Ešte kúsok vyššie. Wow. Fíha, to je taká pamätná. Stará minca. Výborne, veľmi pekné veci. Ďakujem. Šikovne. Krásne si splnil úlohu tiež. Lamarka, ty máš niečo? Tenisy mám staré. No. Nič si nenašla doma? Nie. Nevadí, tak ty budeš mať s nami spoločné, dobre? Dobre, a ešte Arnau nám môže povedať, či niečo staré našiel, alebo nám aj ukáže. Skús. Ešte raz. Nepočuli sme dobre. No. Prepáčte, že tak veľa času mi to zabralo a som to musela hľadať. Arnau, asi dá sa ti napísať do četu, vlastne ti dá pripojiť dnes, alebo... A ešte Helenka. Má napísané. No, som v otcinom kancelárii, to je preto som... Dobre, budeme vedieť, dobre, že pozeráš iba a... Ďakujeme, že si nám dal vedieť a... A tak, Izzy. No, tak Izzy, tak ty nám ukáž, čo máš ty. Tak ja som išla hľadať takéto veci. Čo je, prosím, pekne? Skladacie nožnice. Nožnice, to sú okuliare. To sú okuliare. Čo? Počkaj, ja potrebujem teraz okuliare. Také smiešné. Ja som si myslela, že to sú také nožnice skladačky. To sú veľmi staré. Čo máme staré, toto prerobiť kávu. Mlynček na kávu, áno. Potom tu máme strašne starý album. Tam máš fotografie, tak?
Potom to bolo, moja babkyňa tam si dávala sviečky. Aha. A potom máme ten starý obrázok, čo nemôžem dať dole, lebo je moc malý. Áno, no, tak to potom máme takú, taký stôl, čo, je, čo predtým sa robilo ako šicací stroj. Až. A potom máme taký starý, ako sa hovorí, to, ako sa to hovorí. Práca, to skúsme ti pomôcť, tak sa teda. Zrkadlo? Tak máme staré zrkadlo, čo je tam aj zlaté.